Diana Dubovská by mala byť dnes ráno tá zábava, rada sa zabávate, Diana. Už nám to aj vtipy rozprávate všelijakého charakteru, ale také neslušné. Nedá sa nič povedať. Nie, vy ste povedali o tých blondiákov. Nebrali ste si nikdy IQ? Skúšala som také domáce IQ testy a niečo mi z toho vyšlo. Koľko? 30 cm? Skoro. Diana, no, muselo to raz prísť. Vy ste dnes ráno prišli a my sme teda veľmi radi. Ja poprosím Ľubku, ktorá je tam niekde vzadu, na nás asi teraz počuje, aby Ľubka prišla s tým, čo máme pre vás. No, pozrite sa, chystá sa nám Mikuláš. To je krásne. Diana, chystá sa nám Mikuláš a my zároveň vieme, že dnes ráno začína aj o 8 jeden parlamentný výbor a tým je, Ľubka? Tým je parlamentný výbor, myslím, pre hospodárstvo, privatizáciu. Nachádza sa to presne pri Mikulášskej bráne. Určite viete, kde to je, pani poslankyňa. No a tá úloha by mohla znieť, ísť teda do tohto výboru, vybrať pár šestáčikov na, povedzme, deti, ktoré sa nachádzajú zrejme asi na Kramáre, pôjdeme do detskú kliniku, nakúpiť za to túto v rýchlosti so Slavom s tým fešákom, ktorému chodia tie ohničky v tých očiach. Mohli by ste to zvládnuť? Vy máte nejaký dlh voči mne, takže ak mi pomôžete v rámci toho dlhu, tak možno áno. Dobre, a ja vám mám čím pomôcť? No, že budete so mnou tie peniaze nejak mámiť. Dobre, pôjde Slavo, dobre? Ako to všetko dopadne, to sa dozviete v tomto kokoriku. No a teraz ju neprezlečieme? Ja, by sme chceli ešte, keby ste sa prezliekli. To zase poslucháči nemusia počuť. Spodný diel. Je tam spodný diel, tam nohavice. Dobre, tak my si budeme hrať a pozerať a vy počúvajte. Som zvedavý, koľko z nich vyťahnete. A mňa moji kolegovia vždy mali za takú decentiačku. Dajte si čapicu. Ty si mali Slavu začať. Môžem vám približiť situáciu, že asi 10 minút už čučíme tu pred Mikulášskou bránou. Máme sklá asi tak zarosené, ako boli v tom aute na Titaniku, akurát, že ruka Diany Dubovskej tam nepadla na to sklo. Ale čakáme, kým sa začne rokovanie toho výboru. Teraz padla ruka, áno, stiahla to. Výborne, no a teraz môžeme prísť k tomu vlastne, čo máte pripravené, akým spôsobom chcete vytiahnuť z nich tie peniaze. No, oslovím ich žensky. Áno, no ale toto nesmiete vyzliekať. Nevyzlečiem. Výborne, akú si dáme metu, alebo koľko by sme mohli na tie sladkosti pre detičky? Tak ja si myslím, že každý by mohol dať aspoň takú 1000. Tak uvidíme, poďme na to. Minister zatiaľ neprišiel ozaj, kto je ministrom privatizácie? Kebych ja znal, to je nejaký koaličný. Koaličník, no dobre, tak poďme von a ideme pomaličky na to. Dobrý deň, nech sa páči. Nech sa páči, nie, Mikuláš mám prednosť. Áno, ďakujem pekne, vchádzame, možno, že aj tento pán, ktorý otvára priznám, že tých členov výboru nepoznám, ale máme to na dverách napísané Výbor pre hospodárstvo, privatizáciu a podnikanie. Vchádzate dovnútra, nech sa páči. Výborne. Áno. A my tam teraz ideme aj s Mikulášom, takže ja začnem taký metodický. Dobré ráno. Dobrý deň. A teraz mi bude hovoriť Mikuláš. A keďže som ja dneska hostom u Fan Rádia, tak som dostala takú úlohu sa obliecť dneska do takéhoto oblečenia, že vraj sa vám tak budem páčiť. A jedny krásne detičky v Biskupiciach, ktoré tam kvôli svojej chorobe ležia, už čakajú na nejaké sladkosti. Takže vzhľadom na to, že vy ste členovia tohto výboru tak vážneho, ekonomicky silného, mám od vás vymámiť nejakým spôsobom čo najviac peňazí. Každý povie meno, stranu a vklad. Toto je môj kolega. Ja som vlastne vyberač, takže meno. Rehák 1000. Rehák 1000, ďakujem. výborne, strana, HZDS. Tak sa mi zdá. Dobre, ideme ďalej. No to je všetko, ja tu mám 400 korún, Takže dajte meno a stranu. přidal KDH. KDH 400. Nebuďte ako KDH. Nebude. Takže ideme. Dianka, 4 potom vrátite, áno? Oj, prvá 5000, vaše meno a stranu. Áno, Pán kolega, ja vám veľmi pekne ďakujem. Dobre, pán ďakujem. Ale 4 Aj pán poslanec Nemčík už prišiel. Pán poslanec Nemčič, dobre, áno, pripravte si peniaze, pán Nemčič. Ideme ďalej, vy ste odkiaľ? 1000, SMK. SMK, splnili ste limit, pán Bugár vás pochváli. A blížime sa k Jirkovi Malcharkovi, koľko sa Krása, 500 korún. 500, ja nenájdeme. Ja bude ešte obedík, že? Tu sa blížime už tej predsedníckej silnej partii. Ale tu je tvrdá mena. 500. 500, a pozor, ojho. Jirko. Ideme do Ale ide To si tvrdou necháme, menou. to zatankujeme. Jirko Malcharek 50 € a už sme
Za predsedníckym stolom. Pán predseda, rovnako ako kolegovia, pretože my sme rovní tu, tak SDK Rusnák. Pán Rusnák z SDK ako šéf. Ešte, a ľavou rukou nedáte, pán Rusnák? Ja ti ďakujem, pani poslankyňa. Nebola som pripravená, Áno. buď lepšia. A pozor, Robert Nemčič, pán Nemčič, skôr než dáte peniaze, chcem vám povedať, že Diana Dubovská vás dala do svojej top trojky obľúbených poslancov, takže odložte tú 1000 a vyberte viac. Áno, snáď nebudeme... To nebude o peniazoch, ale to nebude o peniazoch. Tak, za odmenu vy ju dáte do svojej top 15. Dobre, ja dám tie peniaze, hodne ho. Tak, kladáme ďalšiu, no a ešte, toto bude asi posledný, predposledný. Predposledný, 500 korún, vy ste pán Minárik? Tak vy ste posledný. A dokladáme, pozrite sa, doložíme, áno. Máme, aj si požičiavajú medzi sebou, 1000 je tak optimum. Katastrofa, karty neberete. Karty, nemáme terminál. Nemáte terminál. Nemáme, ale 1000 od pána Minárik. Teraz páni a dámy by som vás poprosil, keďže máme takého krásneho Mikuláša a máte to prerušené na chvíľočku, mohli by sme Mikulášovi zaspievať nejakú koledu alebo niečo také? Ale to je, že mi pomôžete, lebo ja fakt Kto pomôže? Vyberte si jeden, kto bude s vami spievať. Speha je veľmi dobré, teda pani poslankyňa Brestenská by aj chcela tancovať. No tak ideme na to, zaspievame tomuto výboru pre hospodárstvo a privatizáciu. Na to, že máte prerokovať rozpočet, je to celkom dobrá nálada. No a poďme na ten spev teda. Tak, Diana Dubovská sa postaví. No, vyberte si len nie metaliku. Vec nám spadla. Môže byť, vec nám spadla. By bolo dobre. Ale ja by som radšej zatancovala, lebo s pani poslankyňou sme zohraté a my sme takto získali... Dajte preč minerálky, ide sa tancovať na stole. Bez problémov. Mohli by sme, pán predseda, tancovať na stole. Môže byť na stole. Vizuje sa aj Mikuláš. Budeme tancovať na stole. Ja zatiaľ pozbieram tie peniaze a spočítame to. A pec nám spadla a ideme, pec nám, tak toto by ste mali vidieť. No spievajte už, Diana. Vynikajúce číslo na ráno, verím, že sa vám bude všetkým dobre pracovať. My odchádzame, počítame peniaze a ideme vďaka vám všetkým, ktorí ste skvelí, vďaka vám príjemníme Mikulášsky týždeň. Tu máme protesty komunistické, že 4000 naspäť, tak nejako to vybavíme a musíme vám ich vrátiť. Musíme, dobre, vydáme, spočítame, o chvíľku sa prihlásime z miesta, kde budeme nakupovať darčeky pre krásne malé detičky, takže my smerujeme zase za ďalšími povinnosťami a vy už robte konečne. Majte sa pekne, dovidenia.